Takže čaute, moje meno je Narušiteľ ticha, dnes si preberieme ďalšiu témičku, ktorou sú návykové lieky, Neurolix, Xanaxy, hypnotika, opiaty a tak, jak sa to zháňa a aký to má dopad na naše zdravie. Takže čím by som začal? Zdá sa to veľmi ťažko, keď sú tieto lieky zaviazané na lekársky predpis, ale není to nemožné každopádne. Tieto lieky spôsobujú vo vysokých množstvách stav, ktorý je samozrejme nebezpečný a pripomína skôr takú otupelosť ľudí. Ľudia si na ďalší deň nepamätajú, že čo robili alebo tak. Samozrejme, keď berete veľa týchto liekov a zároveň ich hneď na to vysadíte, môžete dostať epileptický záchvat. A potom sa vám môže poškodiť aj ťažko mozog. Takže neodporúčam to, ale ani to nezakazujem. Takže je to na vás. Ja iba hovorím, že čo to má, aký dopad. Títo hypnotika nerobia až taký stav. Keďže sú to hypnotika, tak máte väčšinou dvojité, trojité videnie, alebo zaspíte proste. Hneď. Takže títo lieky väčšinou predpisuje psychiater a dáva sa na úzkosť, na to, že neviete spať,